Ján Moskál, winner z reality Slovakia, ponúka na predaj zabehnutý penzión v malebnej obci Párnica na Orave. Penzión bol daný do užívania v roku 2009 a v nepretržitej prevádzke s veľmi dobrými ekonomickými výsledkami funguje od roku 2010. Penzión má 3 nadzemné podlažia. Na prízemí sa nachádza reštaurácia s kapacitou až 60 miest, súčasťou ktorej je aj prekrytá vonkajšia terasa, kaviareň, salónik s biliardovým stolom, plne vybavená kuchyňa a relaxačná časť so saunou. Na poschodiach sa nachádza spolu 16 izieb s celkovou kapacitou 54 lôžok. Lokalita, v ktorej sa penzión nachádza, poskytuje krásnu prírodu a množstvo športovo-turistických aktivít.